kvôli dievčatám, nie? A čo mám povedať, to je pravda proste. Nebudem sa vymýšľať, že chcel som byť ako Robo Grigorov. Zjedol by som určite Paťa. Grigor s Edim to sú také len košťaliky oberať, tam by sa človek veľmi nenajedol, to je také dietné. Také večerné zimné radovánky si stavím hrady z papiera. Fifik. Začalo to Fifikom, ABCčkom a potom som si kúpil také veľké hrady. Najradšej mám pesničku Náš svet. Mám ju najradšej, pretože pop punk is not dead. Skupina super 4 ľudí, ktorí sa našli, ktorí píšu svoj posledný príbeh, pretože mňa už sa ďalších členov hľadať nechce, rád s týmito chlapcami hrám. A čo? Máme sa radi, robíme hudbu, ktorá nás baví. Dúfame, že nám to celkom aj ide.